tentokrát pre Liptovský Mikuláš zmeniť s číslom 7 Adrián Kačerík, ktorý centruje loptu na vzdialenejšiu. Je tam Bartoš, ale Bardejovčania teraz veľmi dobre zabránili tejto gólovej akcii. A opäť výborný nákop tu s číslom 7 Kačerík, ten centruje do 16, ale túto vyloženú šancu zahodil. Výborná kolmica práve teraz na Ľuboslava Lauru, spätná lopta. Tam je Bartoš, ktorý strieľa, ale Čikoša Pavlička našiel. Alebo kádry celku z južného Slovenska problémy. No a tu je pokutový kop, vážení priatelia. Richard Bartoš, ktorý prekonáva strelou k pravej žrdi Jana Čikoša Pavlička. Naražačka s Lizardom a opäť Markus uteka cez obranu Liptakov. Šanca na vyrovnanie Bilali a je to gól. 1-1. Lufty Bilali potvrdil to. Ani toto nebol faul. Pokračuje sa ďalej v hre. Opäť Janecov center, no a tu je sám Bartoš, ktorý ale tesne míňa. Ale ešte na záver. Akcia domácich Laurov center, výborná hlavička. Štandardná situácia. Kačerík pripraví si loptu, jeho center smeruje do 16 a táto hlavička. Obranný zákrok. Zdá sa, že ešte sú tu dozvuky tejto akcie. Adam Krčík sa naťahuje s Janom Čikošom Pavličkom, ktorý je ale v kartovom ohrození. No a práve teraz prichádza to, o čom sme hovorili, a teda brankár Jan Čikoš Pavličko neudržal nervy na úzde.